Niekto by povedal auto. Ja vravím vesmírne plavidlo. A vieš, kam ma zoberie? Do budúcnosti. Môžem byť taký drzý a pozvať ťa na kávu? Ani som ti nespomenul, že som investoval do technologického startupu. Čo ty a umelá inteligencia? Čo ty a kolonizácia Marsu? No a potom by sme sa Teraz mohli ísť na nájsť... mňa nerozprávaj, mám 2%. Casting stones in your direction. It's difficult. It was in 2008. Am I gonna let one starve to death? You can... Nechytaj sa toho auta. Aký sme tým? Adjoin. Pekne tu vydržkaj. Tatino ide iba na Cold Brew. To si mi nehovoril? Nechal som sa uniesť. Objednal som si Cybertruck. Už sa neviem dočkať, kedy mi dojde. Neviem, či si všimla, ale ja som fanatik do elektromobility. Ani nie. To bol sarkazmus? Tesla, to je proste